Čaute všetci, ja sa volám Alexo, ja dúfam, že ma bude počuť. Lebo trošku nám pofúkuje vietor. Ja tam pri ďalšom vlogu, dneska vlog číslo asi 105, ja som okuliare. Asi 105. A ideme pozrieť nejaké to lokálne spoty. Máme Sobotku, máme okolo 15 až 18 stupňov, takže celkom teplúčko. Sice mám mikinu, ale viete ako. A ideme pozrieť nejaké lokálne spoty, pozrieme nejaké Vretenice, dlhšiu dobu som tam nebol. Ani ma to tam nejako nelákalo, skôr som cez prázdniny som chodieval na tie jazera a všetko, však viete, koľko vlogov som odtiaľ už dával. A prišlo mi, že už to nie je také zaujímavé. V tom poslednom sme našli užovku hladkú, úplne super. A môžete si ho ísť pozrieť, že to vlog vlastne, čo vyšiel pred týmto vlog 104. A plus tam bola nejaká grilovačka, tak však si to pozrite a uvidíte. Ideme pozrieť nejaké tie Vretenice. Všetko sa nám krásne rozlenalo, ako môžete vidieť, takže bude horšia prístupnosť terénom, keď už je to trošku zarastené. Ale budú zase krajšie fotky, lebo v zelenom prostredí sa tehady fotia a točia lepšie ako v nejakom hnedom, jarnom. Takže máme nejakého 24. alebo koľkatého, za chvíľu máme máj. Tak ja som chcel povedať, že za chvíľu máme máj, lásky čas. Ono sa to nejako vypla, neviem, či to je taký vietor, že to normálne štíkol, alebo čo ty kokos. A ideme na to, dajte like, odber, koment, napíšte mi niečo pekné, či ste sa tešili na nejaký ďalší vlog. A ďakujem, takže ďakujem veľmi za podporu pri minulých videách, super komentáre, super lajky, super zhľadnutia. Ideme na to. Takže zaregistroval som prvý problém, ja som si neuvedomil, že je sobota a slnečný deň. Takže je tu veľa ľudí, sú tu na bajkoch, sú tu s deťmi, sú tu nejakí lesníci, nie že lesníci, ale ľudia ako ja, že idú len tak do lesa hľadať hady alebo niečo. Takže no, ak sa vám podarí nájsť niečo zaujímavejšie, tak to bude niekde ďalej od ľudí. Lebo tam je fakt plno ľudí všade. Takže som na mojom lokálnom spote, to môžete vidieť dosky. Aj tunak. A prvý plast, ktorého sme dneska našli, je 40 krátkohlavá. Krásna samička. Samičku spoznáte podľa toho, že je zelená. Samce sú väčšinou do zelená. Krásna. Ja sa ešte pofotím a keď tak si ju skúsime chytiť. Opa! Uj. Ale som sa trošku bál, lebo raz v živote sa mi stalo, že som takto chytal jaštericu, niekde na takej luke, blízko odtiaľto celkom. A hrabol som keby do listov a vyšla z nich vretenica, presne ako som tam hrabol, takže keď niečo takto chytáte, dávajte pozor, kde dávate ruky. Ďalšia 40 krátkohlava. Ahahaha. Hop, nechcem ti otrhnúť chvostík. Hopa. Moja. Ja sa vás skúsim položiť. Si sa zamotala do trávičky. No. Vidíš, že to ide. Krásna 40 krátkohlava. Toto už začína byť dozelená, ale vyzerá ako samička. Ale trošku mení farby. Možno sa mení na samca. To je v tejto dobe celkom nezvyčajný aut. Zvyčajný. Hlavne v ľudskej ríši sa ženy chcú stávať chlapmi a chlapi ženami. Však viete. Máme sa ešte rýchly detail. Nebudem to približovať, ale ju priblížime. A môžeme si ju vypustiť. A jen to zaostrené vadí. A je už. Bežkaj. Ja som trojnožku preč. No bež. Si voľná. No dobre. Trošku traumička. Ale nebojte, ona sa z toho dostane. A my ideme ďalej. Kokos, len neprerastie ten plot. Krásne ste. Aké máte parôžky. No čo vy moje slintačky. Aby nie. Tam tá kosy. Tam je maličké.
Ľudia, pozrite, čo som tu našiel. Som si šiel len tak odtiaľto z dola. Tam hore na nejaké tie spoty pozrieť. Pozriem sa pod nohy, slepúch. Len dúfam, že je živý. Musím ťuknúť. Áno, je živý. Kto by nevedel, není to had. Je to slepúch lámavý, je to jaštier bez nôh. Takže nepíšte mi do komentárov, že krásny had. Lebo to není had. Som si ho trošku detailne natočil, ale neviem, či povedať s týmto jedincom, vyzerá ako samec. No, krásavec. Chcem si takto natočiť trošku detailiky, i keď nám trošku zle svieti slnko, ale môžete vidieť tie modré šupinky na jeho chrbáte, to tuším znak, že sú to samce, lebo samce v období párenia majú takéto modré znaky. A aby sa proste zapáčili čo najviac samiciam. A my sa tu môžeme vypustiť. Dám ho trošku pred z tej cesty. Nech ho tu náhodou niečo neprejde, lebo tu chodia aj motorky, auta, ľudia na bicykloch a tak. Takže môžeme si ho tu vypustiť. No utekaj, krásavec. Je to teda jašter bez nôh. Žiaden had. Či vylezeš nám? Dobre. Pozrite sa, čo tu lezie po strome. Kde si zbyšla? Tam je. Jašterica normálne na strome. Ježi, čo tu tak šušti, lebo ono to tu tak dole šušťalo. Vždycky, keď som musel natočiť, tak ona sa tak otočila okolo stromu. Teda vždycky, keď som sa zistil, že čo to je. A to je jašterica. Ona ide až do hora. Tam je. A môžete vidieť. Ono to nechce zaostriť síce. To je... Haha. Otočil som tú kôru a našiel som vretenicu. Vyzerá to ako samica. Vretenica severná. Ja už som si myslel, že sa hada dneska nedočkáme. A vyzerá, že sa ide zvliekať. Nebojte sa, mám mobil na statíve, nemám tak rýchlo, nemám tak blízko ruku. Viete čo je najlepšie? Že túto kôru som tu dal ja, aby tu boli hady, teda aby sa pod ňu schovávali. A teraz som to prvýkrát našiel v živote hada pod tou kôrou. Takže vyplatilo sa to. Možno zaregistrovala, už mizne pod trávu. Ušla nám to, ak je táto kôra. Na schvál, ja som ho až niekde úplne odtiaľ zozadu doniesol a dal som mu tunák, že nech sa tam niekedy nejaké hady schovajú. A fakt sa tam schovala vretenica. Počujem ho zaplaziť. Tam je dole! Vidím mu, tam dole, chvostík. Ja vidím ďalšiu vretenicu. Tam. Nie je to tá istá. Tu som našiel tam ďalej a ja som teraz pokročil tunák. A vidím iba kúsok z nej, takže neviem, aká je dlhá. A vyzerá to tiež tá istá farebná forma. Samica. Tam. A má to aj zvlek. Tam je vretenica a tam je zvlek. Neuveriteľné, ty kokos. Ja, vyplazila sa nám vonka. A nado mňou lieta lietadlo, ide tam hore. Tento kopček, ja som mu trošku vyplašil, ale akože nežuchal som do nej ani nič, žiadnym papekom. A... tak je voda. A ona sama nás behla na takúto lúčku, tak ja si ju rýchlo pofotím a potom mu tu necháme ísť. A som si myslel, že hada dneska nenájdeme, že nájdeme iba nejaké jašterice, slepúchy. A našli sme dve vretenice dokonca. A to ešte vlog nie je u konca. Možno tu nájdeme. Neviem, či to sa tu nenarodili náhodou. Lebo boli obidve také isté a obidve taká istá veľkosť. Takže to vyzerá skôr, ako keby boli súrodenci. No neviem. Ale natočíme trošku detaily, ja som si tu dovolil ľahnúť. Keby ste nevideli, tak za mnou je takýto obrovský les. A čakám, kým príde nejaký typek alebo nejaký maco a vyruší nás tu.
Nemusel by. Teda Maco by mohol, ale iba tak na chvíľu, nemusel by sa rozbehnúť. A človek by tu nemusel prísť žiadny. No. Krásavica. No. Tak si trošku natočíme zbližšia. Kde je to záber, nie to fotka. Si dovolím to. Trošku približíme. Hop. Ja sa furt niečo hmíri, no, pretože to je niekde ďalšia vretenica. Krásavička. My si dáme ešte rýchlo jednu fotku tam, kde dáme toto preč. Tak je to celý preč. Hop, hop. Asi nie. Krásna fotka, ale teda krásna vretenica. Zautočíš na mňa? Slowme? Čo? Nie? Krásne zábery, nesvíti nám úplne perfektne slnko, ale myslím si, že krásne zábery. Hop, a idem ťa dvíhať. Čo idem natočiť, absolútne neskúšajte doma, ani niekde v lese, ani s hadmi, teda s rúžovkami maximálne. Áno, ležím na mokrej tráve, musíte oceniť. Pohľad diablovi do tváre, dúfam, že to je zaostrené, ešte takto zaostrím. Neviem, či to je zaostrené, ale paráda. OK, takže hada tu nechávam, je to teda vretenica severná, vyzerá to ako samička. My ho ešte môžeme premiesniť trošku tam, kde sme ho úplne našli, kým sa nevyplazila preč. Krásavica, že hej? Trošku je to nezaostrené, čakajte. Nevadí. Nechávame ju tu na krásavicu. Ešte si dáme rýchly detailik na rozlučenou. Áno, rozlučenou. Ahoj. No to ako som si myslel, že tu bude nudný vlog, že maximálne nejaké jašterice, nejaká tá užovka maximálne, čo som si vôbec nemyslel, že nájdeme užovku, čo sme zatiaľ ani nenašli. Maximálne nejaké jašterice, slepuchy. Tak ku koncu nás to tu trošku vyškolilo, 2 vretenice zatiaľ. Ešte není koniec videa, ešte je možné, že niečo nájdeme. Furt sme v oblastiach, kde sa vyskytujú pekné zvieratka. Ideme ešte zabojovať trošku. Kokos, musím sa trošku ovlážiť. Ja som tu našiel... Ľudia! Ja som tu našiel to, čo minulý rok, presne keď som to tu šiel ovlážiť. Ja to skúsim chytiť. Je to larva salamandry, alebo mloka, to mi môžete napísať do komentárov. Chytil som ho. Yes! Nie larva, ale... taký ten... púlec, alebo už... nie púlec. Žubrienka, ale už taká tá väčšia, už s nožičkami. To si robíte srandu, toto je zase čo za vlog. Presne minulý rok som vydal videjko, že som sa išiel ovlážiť a chytil som ho. A dneska je to isté, to si robí srandu. Ja to natočím takto zblízka. Sa to nedá zaostriť, lebo je to proste maličké čierne. A našiel som tu takto v takomto potoku. Volá sa to tu salamandrový lesík, tak typujem, že to budú buď nejaké mloky, alebo proste nejaké salamandry. A to trošku namočím, nech to nevyschne. A vidíte? Vidíte? Krása. No vypustíme si to. Hop. Hop, no bež. No bež. Tam to môžeme vidieť.
som z toho natočil ešte detail, ale bohužiaľ nemám žiadnu kameru ani nič, aby som to natočil pod vodou. Tam to môžete vidieť. Ja to trošku žďuchnem. Uvidíte, sa žije. Aha, vidíte? Tam išiel dole. Aha, žubrienky. A ďalší dôvod, a tam sú ryby. Lovia tie žubrienky, bohužiaľ. Ale no čo, je to súkromné jazierko. A je to na ryby. No, už máte dosť. Ďalšie miesto... Ďalší problém, prečo niekde môžete vidieť hady a niekde nie, je zmena proste, čo tu ľudia. Napríklad tu máme takéto jazierko. Kedysi, keď som bol malý šprt, proste keď som mal, ja neviem, 10 rokov, tak sme tu chodevali aj s ocinom ešte. Aj s kamarátom som tu chodieval. A úplne ešte aj v tých starých vlogoch si môžete pamätať, asi 2 roky dozadu, aj viacej, že som tu nachádzal proste užovky oblíkové, tu ich bolo fest veľa. Aj rosničky tu boli. A oni nedávno to tu celé rozkopali a keby to rozšírili. A odvtedy ani jediná užovka, ani jediná rosnička. Takže aj to sa bohužiaľ stáva. No a toto bude pre toto video všetko, ale dúfam, že ste pozerali. Ja už som trošku znudený, lebo som fest smedný, nezabal som si vodu. Mám na sebe všetko čierne, aj tepláky, aj mikiny, takže mi je celkom dosť teplo. A tak, dajte like, odber, koment, dúfam, že sa videjko páčilo. Zase na konci videjka nás to prekvapilo krásnymi vretenicami. Tak my sa vidíme zase niekedy inokedy, možno cez víkend natočím niečo, teda vlastne dneska je víkend, už sme zabudol. Možno v pondelok niečo natočím, lebo v pondelok máme voľno. Takže možno sa vydám niekde, možno aj na bicykli, uvidíme čo nájdeme. Takže čau, majte sa pekne.